Čaute ľudia, vítam vás pri ďalšej časti gameplayu z Outlastu, štvrtá časť, neverím tomu, vrátil som sa, chvíľku gameplay neboli, ale toho ste si ani nevšimli, lebo není nás tu moc, takže jednu vec, čo chcem inak urobiť je, že si zlepším obťažnosť. Môžeme si dať ťažšiu obťažnosť, neviem, kde sa to robí. Asi v hre potom. Určite si zvýšime obťažnosť, lebo zdá sa mi, že trošku by som sa mohol challengenúť. Ani raz som ešte nezomrel. Takže, aby to bolo viacej spicy, tak si dáme väčšiu obťažnosť. Ale to by som najprv musel nájsť, že kde sa to robí. Aha. Počkaj, normal, hard, nightmare. To sú iba 3? Dobre ľudia, ja idem na hard. Oh shit. Dobre, urobme si menšiu rekapituláciu toho, čo sa stalo, lebo dlhšie nebol teraz gameplay, ale sľubujem, že teraz budú vychádzať často. Chcem túto hru dokončiť na 100%, baví ma to. Sme reportér, ktorý sa vkradol do tejto psychiatrickej liečebne a musíme vypátrať, zistiť veci, čo najviac ich natočiť a vypadnúť z tohto sanatória, lebo zasekli sme sa tu, boli sme už vo väznici, fakt v zlých veciach. Aj v týchto kanáloch stretli sme kňaza, zlobra, je toho strašne veľa, musíme odtiaľto odísť. A ešte jednu vec vám chcem povedať, poslednú. V minulom gameplayi som z týchto schodov došiel sem dole, ale teraz mám ísť hore proste. Tuto nevedie cesta, pozrite sa. Tuto proste zomrete. Vidíte? Proste zomieram len tak. Takže ja už som skúšal tento gameplay nahrávať raz a tuto som si trošku pobehal a toto akože som vôbec nepochopil. Dal by som ruku za to do ohňa, že som proste došiel z tých schodov a mal som tam pokračovať. Sme späť, baby, sme späť, áno. Dobre, ale musíme začať hrať, lebo 2 minúty tu japujem. Mailward, tu sme minule skončili, takže... Bože, tie zvuky, ľudia, vítajte späť v tejto hre, je to crazy. Dobre, musíme nájsť baterky. Lebo ich máme 3 iba. Máme iba 3 baterky, takže... OK, tak to posúvam. To tak hnusne znie. Oh shit. Toto vôbec nevyzerá dobre. Stopy krvi. Týpek, polonahý, zaviazaný. Čo sa tu deje? Kamo... Kto ti toto mohol spraviť? Ešte toľko krvi pod sebou, ty kokos. Inak počujem nejaké zvuky, aké by tu niekto búchal, alebo čo? OK, tuto musím ísť s Night Visionom, lebo nepočujem absolútne nič. Teda nevidím absolútne nič. Bože, mohla by tu byť nejaká baterka alebo niečo. Lebo potrebujeme baterky. On tak zatvára tie dvere silno. Fingers first, then balls, then tongue. Najprv prsty, potom gule, potom jazyk. Poďme preč. Preč hneď, prosím. Keby to bolo na mne, aby som ani takto hlboko nešiel, jak tento typek do tohto sanatória. A ja to hovorím stále, že bráško... Kade teraz? Kade? Že... Prečo on vôbec takto hlboko išiel? On... Ach, nevadí. Každopádne už sme v tom až po uši. Prečo počujem dvere, že niekto búcha na ne? Kámo, tak to nebolo pohode. Neuvidíme ho tuto? Niekoho? Dobre, toto si zavreme. Blázen, on tým tak búcha tými dverami, že to je strašné. Každopádne. Kamerka... Ja len tak random klikám po zemi, že nejaká baterka by tu mohla byť, lebo
Reálne s týmto Night Visionom to ani není tak dobre vidieť. Nejde vidieť tak dobre. Ale tu asi nič není. Takže... Hej, toto je jediná cesta, kde musíme ísť. To je crazy. Dobre. Odsúvame to a ideme ďalej. Opäť vám pripomeniem, že sme na hard. Už sme není na normál, už je to stredná obťažnosť. Možno na konci si to stiažím úplne, ale tak ja túto hru hrám prvýkrát. A prd si z toho pamätám. Viem, že to je stará hra, ale ja si z toho fakt nič nepamätám. Dobre ľudia, dobre, už sa začína byť drsné. Tade to mám ísť? Ešte sa pozriem sem. Vždycky radšej si pozriem obidva smery, že neviem, čo sa skrýva v tých druhých dverách alebo tak. Zavreté. Nikto tam není, zdalo sa mi, že áno. Zavreté, asi aj chvála Bohu, lebo nechcem. Ľudia, v tých sluchatkách také hnusné zvuky a počujem také detaily. Dobre, poďme rýchlo do kanalizácie vliezť, lebo už na mňa... Už mám... anxiety. Ty blázen. Vnútornosti mravce. Ľudia, toto není pohode. To kto je? To kto tu hovorí? To kto toto robí s tými ľuďmi? Čo si magor? Ľudia, toto som si tu všimol, že tady to môžem potom utiecť. Asi tu bude nejaká naháňačka. Chvala Bohu, baterečka bláznivá moja, krásna. To sú tak hnusné zvuky toto. Čo sa tu deje? Práško, tebe čo urobili? Ľudia, tu niekto mučí týchto ľudí. Už mi to došlo. Trvalo mi to chvíľu, ale toto je fresh, pozrite sa. Toto je všetko fresh. Tu niekto mučí ľudí. A mám taký hnusný pocit, že asi zistíme, že kto to je. A nechcem to vôbec zisťovať. Nemyslíš, že musíme ísť dolu. Nemyslíš vážne. Otvor, otvor! Otvor! Zatvor! Á! Rýchlo, rýchlo! Utekaj! Kade, kade, kade? Tá je to. Z druhej strany. Bože, bože, rýchlo. Ty blázen. Toto bola asi najhoršia. Pome, pome, pome. Pome, zdrhaj, zatvor, zatvor, zatvor. Dobre, už viem, kam mám ísť, kade. To je to. Pome, zatvor. Nie! Pome. Ľudia, vybavil som to. Vyšefil som to. Ale mali sme aspoň prvú smrť v tejto hre. Už prestaň táto hudba, už prosím prestaň. Už je toho moc až na mňa, aj na mňa. Čo this way? Podľa mňa som teraz safe, ľudia. Podľa mňa som teraz safe. Toto zabráni vždycky tomu. Táto hudba sa mi nelúbi vôbec. Zdrhaj. Zatvor.
Rýchlo, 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 rýchlo. Dobre. Ešte. Vybavené. Ty blázen. Škoda, že ich nemôžem vidieť cez tieto... Oné aspoň. Parkety, čiže to sú. Dobre, žiadna baterka. Ja aj v takejto stresovej situácii hľadám baterky. Ľudia, kade teraz? Nejaká ventilácia tu bude? Ľudia, tá hudba je tak hnusná. Vy ju počujete stále, lebo ja áno. Dobre, máme tu nejakého týpka s totálnymi vnútornosťami vykachovanými. Aha, tá je to. A jak to sa tam má dostať? Jak sa tam mám dostať? Aha, okej. Inak toto má byť asi nejaká drsná naháňačka a ja sa tu takto pohodičkujem úplne. Podľa mňa toto bude pokračovať. Tak to si blázen. Tak to si blázen, že idú za mňou. Bráško, skoč! Ľudia... Buď není parkourista, alebo som skočil moc skoro. Jedna z týchto dvoch vecí. A spawnol som sa na druhej strane. Wow. Že už som akože v bezpečí. Dobre. Dobrý diel zatiaľ. 2 smrti. Odkiaľ zas? Čo si blázen? Strhaj! Jaké many, bráško? Komu dlžím zas penáze? O čom neviem. Pome. Zatvor. Áno, chcem žiť. Pome. Ty kokos, ľudia, to je taká hnusný pocit, keď vás naháňajú. Bullshit priest's guy, aren't you? His witness or whatever. You must be exhausted. Let's take a break, huh, buddy? The old 2 martini lunch? Have a little confab, blah, blah. Heavier than you look. A little cardio wouldn't kill you. Okay, here we go, arms and legs inside the car at all times. Ľudia, toto vôbec. To čo sa deje? Práve som utekol totálnym magorom, radšej som mal ostať dole s nimi a byť felak, jak s týmto typkom sa stretnú doktorom nejakým šialený. To čo je? To čo je toto? You know, I love the mountain air up here at night. You wanna head out and take a sip? Áno. Go ahead, I'll wait here. Pusti ma. Go on. Odviaž ma. Ale ja nejsom free. Pusť ma. No? A chcem... Nie, ja chcem ísť. Ty kokos, to si robí srandu. Typek nemá underwear, spodné prádlo. Jaké nechty dlhé má. Káble, to čo je? Toto je určite nejaký experiment. Tento typek je experiment. Kam ma to veze? Toto ešte budú srandy, ľudia. A ja som si myslel, že Zlovor je najhorší typek tejto hre. Tento typek vyzerá strašidelne, lebo je viac ľudský vyzerajúci. Teraz mi to došlo, že už viem, kto to robí. Hentie veci, čo sme videli predtým. To robí tento týpek. A omylom na nás narazil.
Kámo, zapni mi Thanks so much for coming by. We'll begin your consultation in a moment. We'll just... konzultáciu začneme? Movies. And it'll give us a chance to talk. Ľudia, keď tento týpek má ma naháňať. Pozrite na tie mravce dolu, to je crazy. Poďme preč. You know, I'm a bit worried how much time you've been spending with Father Martin. I hope you haven't been letting him confuse you with all his holier than thou Bible Kámo, thing. chcem utiesť. To čo je? No offense to the man, but To čo je? his word. You might just be a little bit inside. It's understandable. You people get scared. Jedno sa mu musí nehať. Týpek má kondičku, fyzičku. We're on to a more concrete faith now. You have to rob Paul to pay Peter. There's no other way. Murder is the simplest form, but what happens when all money's gone? Čo sa stane? Well, money becomes a matter of faith. And that's what I'm here for. To make you... Čo je? To čo je? You paying attention? Nehaj ma! Not on me. They're so Nehaj ma! Pusti ma! To nemyslíš vážne? Ja som bez prstov? We made the consumer to the needs of production. Ty... This thing is gonna sell itself. Musíme sa to dostať, hneď. 2 prsty nemám. Ten prsteník by som ešte ožalel, ale ukazovák? Poďme, robím čo môžem ľudia. Hýbem to myšou jak blázen, totálne. Dobre. Toto bude ťažké teraz. On sa dogrcal. Ľudia, máme nejaký obmedzený čas teraz utiesť? Lebo podľa mňa áno. Dobre, natočíme dôležité veci. Tu sú nejaké iné mravce teraz. Toto sú nejaké iné druhy. S prúžkami, červeno, žltý. Dobre. Nie je tu žiadna šichta. On zobral tie svoje nástroje, zbráne, tie nože. To je. Aj tu niekto grcal na šupu, aha. To čo je? I see what's up. You're bored. You want a little attention. Perfectly understandable. I'm here for you. I'll give you... Toto natočíme ľudia. Ako youtuber. Ty blázen. Dobre, musíme sa sústrediť, musím sa... Fuck, really? You are gonna walk on me? If there's one thing I cannot goddamn stand, it's a queer! Come on! On ma nájde nebodaj? Ide ma hľadať? Podľa mňa si myslím... Hen tam ide. Alright, you can figure this out. Let's solve some problems. Ide sem. Podľa mňa tento typek je múdry. Že má vysoké IQ ako herný charakter, si myslím. Viac jak ten špek, čo nás naháňal. Tučný. Čo si myslíte vy? Nájde ma? Uvidí ma?
Kam pôjde, kam pôjde? Prosím, chod dovnútra. Mne sa nedali otvoriť tie dvere. Prosím, chod tam. A ja utečiem druhou stranou. Ľudia, mám to na hard obťažnosti, hej? Takže nejdeme sa tu nuninkovať s nikým. Nejdeme sa tu s nikým nuninkovať. Musím počkať, kým odíde. Kým prejde zas tam. Musím tu počkať na to. A potom prejdem. Toto je intense, ľudia, toto je intense. Tie zvuky tých nožov. Dobre, ide tam, ide tam, ide tam. Let's teach you the 7 habits of highly eviscerated. Zdrhaj, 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 zdrhaj. Zdrhaj. I need you to be working with me here, buddy. Ľudia, no mi tak jumpuje srdce, keď ma naháňa tento týpek dokonca ešte aj. Nechcem, aby ma zabil. Zatvorené. Dobre, tá je to, tá je to, tá je to. 100%. Vždycky, keď je otvorená šichta hore, tak táde musím prejsť podľa mňa. To je až očividné. A nejdem strácať čas žiaden. Dobre, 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 dobre. Toto sa dá posunúť? Výborne. Ale rozmýšľam, že káde teraz. Ukáž, pozrieme sa sem. Nič. Mŕtvo. Žiadne baterky. Fúha, ale aspoň sme vonku z kanalizácií, ľudia. A to, že sme vonku z kanalizácií, zasa dá ísť hore, okej. On ma nevidí? Nevidí ma? That's who I am. Aha, to sme iba toto prešli, túto krátku vzdialenosť, aha. Takže ja som vlastne nikam neutiekol. Počkaj, ja som sa odtiaľto dostal sem. Kde je? Môžem tady to ísť? Potrebujem key, ľudia. Potrebujem key. Aha, tady to sme utiekli už. Kde je ten kľúč? Kde môže byť kľúč? Není tu to niekde? Pri tomto typkovi. Nemáš kľúč, bráško? Mohol by si. Tu asi nebude. Ľudia, extrémne som vysratý, nebudem vám klamať. Ani trošku vám nebudem klamať, že som není vysratý. Dobre, odentiaľ sme došli, tam ten kľúč byť nemôže. Dobre, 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 dobre. Zdá sa mi, že ho počujem. Zdá sa mi, že ho počujem. Dobre, tu sme boli tiež už.
Už sa trošku tom zorientovávam. Malinko sa v tom zorientovávam, ľudia. Ale fakt iba malinko. Ľudia, to je tak hnusný pocit toto hrať. Prečo som sa na to tu dal? Prečo? Buddy! Hello. Kam si išiel, buddy môj? Ty si môj buddy. Idem naspäť, idem naspäť. On sa tam stále pohybuje. Kde je týpek? Išiel hentam, že? Podľa mňa tam je správna cesta. Tam, kde ide on, tak tam musíme ísť aj my. A to vôbec nechcem. Poďme to skúsiť. OK, je tam. Je tam. Nejako ho musím obabrať, ale jak? OK. Jak ho obabrem? Týpek tam stále stojí, ako? Ja ho sa musím nejako nalákať. Toto je čo, nejaká ďalšia miestnosť? Tomu ver. To nemyslíš. Aj tohto zabije? On stráca nervy. On ma hľadá. On sa kúka pod postele. Zdrhaj. Kámo, teraz to dám. Dám to. Ja som vedel, že to nebude fungovať, ja som to vedel. Len také dvere nikdy nefungujú. To si robí srandu, že on ma obehol. Dobre, viem, kde som. Zastade to prejde, OK. Ľudia. Ale išiel som správnym smerom, na 100% som išiel správnym smerom hentade. Hentade mám ísť. Jak prebijem Erko. Ty kokos, nahrávame 29 minút už, pol hodinu. Skúsim urobiť nejaký progres ešte v tomto videu, ale ak nie, tak... OK, zase je hentam týpek. Takže zase tá istá pesnička, tadeto treba ísť. Ja som otvoril dvere zbytočne. Týpek tam je. Ty kokos, predtým tam boli kľúče, ne? Teda... dvere. Ty kokos. Toto som pokašľal.
Ľudia, toto nebude vôbec easy, už som na to došiel, že toto mi bude robiť teraz problém. Poďme na to ale. Sme tu opäť. Toto si posuniem krásne. Otvorím, ale tady to nemusím ja ísť, ne? Teraz som tady to vyjde, ne? Dobre, tady to. Rýchlo. Podľa mňa tu niekde musí byť ten kľúč, čo mi nehovor ani. Tu to bude. Na záchode niekde musí. To mi nehovor, to musí byť ten kľúč. Let me sell you the dream! Zvyšil som si obťažnosť a je to cítiť. To si blázen, ty kokos. Skúsim to ešte raz tade. Počkajte, to si nechám otvorené, toto si musím otvoriť. Lebo tady budeme utekať potom tým výťahom, to je jasné. Výťahom potom utekáme. Dobre, tady to rýchlo. Rýchlo. Zatvoriť. Týpek vieme, že už ide za nami. Môžeme sa schovať tuto, ne? Pod posteľ. Dajme tomu. Kade ide? Kade ide? Tu je. Necháme ho, nech prejde. Inak vonku je keby snežilo, vidíte to? Vonku je keby snežilo. On sa zas pozera pod postele. Tu si robí srandu. Prečo sa tie dvere nedajú zavrieť, ty kokos? To je extrém, ľudia. Dobre, viem, kde som, tady to utečen zase, je klasický. Ľudia, je tam viacej dverí hentam. Na 100% tam bude ten kľúč. Ja to tam cítim, že tam je ten kľúč. Na 100% tam je. Len už to má 34 minút tento diel. Dám tomu ešte 10 minút. Zas tam je. Dobre, pamätať je to. Tuto je čo? Tuto sú dvere nejaké. Ďalšie záchody. Zdrháme preč. On ma obehne, že? Kde je? Hen tam je. Kade? Ľudia, oficiálne som nesnazích, neviem, čo mám robiť. Myslíte, že hen tam mám prejsť? Nakoniec? Kde je tá bedňa? Odsunúť ju?
Lebo vôbec netuším, kde ten kľúč môže byť. To čo zase ma naháňa? Somebody has to win and somebody has to lose here. I don't make the rules. Toto je crazy, ľudia, toto je crazy hra. A viem, že vás to baví, jak trpím. Takže aspoň niekto z nás je šťastný. Love and hate relationship. Nie, Night Vision si nechám otvorené. Musíme ísť na to. Musíme ísť na to rozumne, ľudia. Musíme ísť na to rozumne. That's who I am. Musíme ísť na to kurník rozumne. Viem, že to je na 100% hen tým smerom. Viem to proste. Ty kokos! Dobre, hen tam není ten kľúč. Teraz ani kľúč asi nemusíme hľadať. Ja mu otvorím, prečo ne? Prečo ne? Prečo ne? Prečo ne? Ľudia, prvýkrát som zaseknutý. Prvýkrát v tejto hre som reálne zaseknutý. Dobre, toto odsuňme. Dám tomu posledné 2 pokusy. Ak ma ešte raz zabije, tak ešte raz. Ak to nedáme, tak v ďalšom let's play oddychnutý to dám. Dobre, tu sa nedá nič robiť ani. Typek proste vie jak na nás. Ale aspoň, keď počujeme tú hudbu, vieme, že ide po nás ten hnusák. Hen to musím odsunúť, na 100%, to je ono. Musím to odsunúť a tam je odpoveď. Tam je ten kľúč, ktorý musím nájsť. Dobre, dobre, dobre. Nabejtím ho sem. Videl ma alebo nevidel? On ma asi ani nevidel. Teraz do toho dám reálne všetko, ľudia. Viem, kade utekať, viem CC, už tú mapu poznám. Dobre, teraz sa sústredím, fakt. Tam je, tam je. Videl som ho.
Odsuň to, odsuň to. Aren't you a slipper, little fucker? Ľudia, som stratený, som mimo v tomto. Necháme to takto, jak to bolo. Skúsil som to asi miliónkrát. Neviem, čo robím ďalej, nebudem si kúkať žiadny gameplay ani tak, proste budem sa to snažiť sandať v ďalšej časti. Myslím, že sme sa posunuli dosť. Chytil nás nejaký hnusácky doktor. Zabil nás niekoľkokrát. Nechávam si túto obťažnosť, nech to je ťažké. Ďakujem vám, že si tento deň pozreli, tento diel. Vidíme sa pri ďalšom, pri 5. Som rád, že vás to baví. Let's go, baby. Čaute.